bratia a sestry, pokračujeme na tej našej ceste za Ježišom, na tej ceste svätých misií, ktoré prežívame vo vašej farnosti. A ja som sa tak pridal na tejto ceste, som rád, že som medzi vami. No a po tej otázke, kde vlastne v živote si, po tom pozvaní urobiť niečo so sebou a pripraviť sa na dobrú svätú spoveď, dnes večer sa chceme zamýšľať nad tou témou obrátenia a pokánia. Teda, že každý z nás sa potrebujeme obrátiť od niečoho k niekomu. Od tých svojich istôt, ktoré prežívame, potrebujeme sa opäť zahľadiť do Ježiša, aby sme sa s ním znova stretli. A potrebujeme aj tú milosť pokánia, aby sme konaním dobra a takou snahou očiniť možno to zlé, čo v našom živote bolo, sa posunuli k nemu bližšie. Na úvod svätej omše teraz obetujme svoje hriechy, pripravme sa na slávenie týchto tajomstiev, aby sme naozaj s čistým srdcom prežívali tento okamih osobného stretnutia s Bohom. Zraniteľný, možno aj nezdravý. Koľko
rôznych diagnóz, zdravotných problémov sa tu dnes nachádza pred domom. Každý z nás si nesie nejaký svoj nejaký kríž. A aj keď sa možno mnohí snažia o taký zdravý životný štýl, v telefóne máme aplikácie, ktoré nám počítajú, koľko toho pohybu sme spravili, aby sme boli spokojnejší. Lekári nám povedia, čo máme robiť, viac sa hýbať, možno zdravšie jesť, športovať, alebo dávať si na niečo pozor, aby sme si ten život troška tak vylepšili. Predsa len, ešte okrem tohoto zdravia, máme dbať aj na niečo o mnoho dôležitejšie. Lebo nie len to naše ľudské srdce môže byť také poznačené, také zjazdené, ale takisto aj ten náš duchovný život, to moje vnútro, tá moja duša, moje svedomie môže byť poznačené a určite aj je poznačené mojim zlyhaním, mojim hriechom, mojim pádom. Teda aj dnes večer sa chceme zamyslieť nad tým zlým stavom mojej duše, mojho vnútra, mojho svedomia. A chcem prísť k tomu, ktorý je tým najlepším lekárom, ktorý nielen uzdravuje, ale ktorý naozaj odpúšťa, ktorý vracia stratenú dôstojnosť, ktorý ma prijíma takého, aký som, napriek mojim hriechom aj s mojimi hriechmi. Čo vychádza dnes z môjho srdca? Pán Ježiš nám v Evanjeliu praví, že z plnosti srdca hovoria ústa. To také jednoduché postrehnúť, čo majú v srdci asi tí ľudia, ktorých stretáme na ulici, dnes keď sme išli na obed. A hneď to tam bolo mladá žena, taká nadávka na kúsk. Tamto hneď pochopíme, čo má taký človek v srdci. A čo máme v srdci my? Čo z neho vychádza? Ako rozprávame, ako sa správame? Čo na nás tí druhí ľudia, možno ktorí do kostola nechodia, čo na nás vidia? Čím ich oslovíme? V čom sa teda nachádzam? Čo prežívam? Obdobie takého kľudu, šťastia, naplnenia, radosti. Alebo naopak, možno nejaké výčitky, sklamania, alebo taký nepokoj, nejaké nešťastie, možno v mojom osobnom živote, alebo v živote z niekoho z blízkych. Pán Ježiš nám v inom evanjeliu vraví, že kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Teda, akému bohatstvu, akým hodnotám naozaj v živote dávam to prvé miesto. Sveta Terézia tak pekne povedala, že ak je Boh na prvom mieste, všetko ostatné je na tom správnom mieste. My to chceme častokrát tak vymeniť a najskôr dať na to potrebné miesto všetko ostatné a potom, keď bude čas, keď ešte budem vládať, tak potom príde priestor aj pre Pána Boha. A to je chyba, pretože potom sa možno zbytočne trápime s rôznymi vecami, ťažkosťami, problémami, ktoré nie, že by sa vyriešili sami ako nejakým mávnutím čarovného prútika, ale že by som to všetko mal takú silu z hore, že by som na to všetko nebol sám. Možno ste počuli taký príbeh o mŕtvej farnosti, keď sa miestny kňaz snažil túto farnosť oživiť, lebo už tam pôsobil istý čas a zistil teda, že mnohé veci tam tak ako si nejdu a by mohli byť lepšie. A chcel tým ľuďom tak ako si pomôcť. No a tí jeho veriaci to tam už odhovárali, toho pravia mu, a to je zbytočné, netrápte sa, to nemá žiaden význam niečo tu robiť, sme to skúšali a nič. No ale tento kňaz sa nedal odhovoriť a zavolal do farnosti misionárov. A tí misionári, keď videli, že ako to vlastne je po niekoľkých dňoch, nechali vyhlásiť v rozhlase. Máte to aj v rozhlase? Nemáte. Máte mestský, no. Tak v takomto mestskom rozhlase nechal vyhlásiť, že večer sa bude slúžiť omša za mŕtvu farnosť. Nech sa teda prídu pozrieť.
takou našou vlastnosťou je, že sme veľmi zvedaví, chceme všetko vedieť. Tak tí ľudia prišli. Ten misionár to pred oltárom pripravil truhlu, otvorenú. A potom pozval ľudí, aby prišli a aby sa tam vlastne rozlúčili s tým neboštíkom. A viete, čo v tej truhle bolo? Bolo tam zrkadlo, poznáte to, áno. Nebol tam žiaden zosnulý, ktorého odprevádzali, ale bolo tam zrkadlo. Lebo aj my, keď sme dospeli, tak reagujeme na ten svet obrazu, reklamy, toho, čo vidíme, čo sa môžeme dotknúť, bo nám je to také ľahšie. Tak aj tam si tí ľudia mohli vlastne uvedomiť, že tá mŕtva farnosť, že to nie sú tí druhí, že tá mŕtva farnosť, to som vlastne ja. Vtedy, keď vlastne som plný hriechu, vtedy, keď zabudám na Pána Boha, vtedy, keď ho možno odsúvam tak na bok a žijem, ako keby som ho nepotreboval, že vlastne každý jeden z nás, nielen vy, ktorí ste tu dnes večer, v takom peknom počte, ale aj tí, ktorí sú možno doma pre televízorov alebo niekde inde, že tí všetci, tvoja farnosť, tvoja cirkev, tvoja Božia rodina. Lebo my niekedy máme taký pomílený, takú pomílenú predstavu o tom, kto je vlastne cirkev. Myslíme si, že to je pápež, to sú kardináli, biskupy, potom ešte farári. A to je všetko. Nie, cirkev to sme my. Cirkev je Boží ľud, ktorý smeruje k Bohu. Vy ako bratia a sestry, to je toto spoločenstvo. Nie nejakú inštitúciu, spoločenstvo. Kde máte navzájom byť pre seba oporou, povzbudením, kde vlastne každý prinášate to, čo prežívate, aj to ťažké, aj to pekné, aj to, čo vás teší, aj to, čo vás trápi. A vlastne tým, ako každý jeden z vás sa snažíte prežívať tú Božiu blízkosť, ako žijete s Bohom, tak vlastne od toho závisí, či tá farnosť je živá, alebo tak položivá, alebo či dodýchavá, alebo či je mŕtva. Ja viem, že vy ste taká živá farnosť, že sa zo dňa na deň tak oživujete, že pracujete na sebe. Ale aj tento obraz nám má pripomenúť naozaj túto pravdu, že a ja mám tú zodpovednosť za to, ako to tu v tomto spoločenstve, tejto farnosti našej cirkvi vyzerá. Lebo ja som živou súčasťou tohto všetkého. Pán Ježiš to často hovorí v tých obrazoch, o vini, či o ratolestiach, alebo o tej duchovnej stavbe. To sme my, každý z nás. Nejaká tá ratolest, tá vetvička, ktorá má priniesť svoju úrodu, jedna väčšiu, jedna menšiu, podľa toho, kto koľko toho parábola dostal. A sme ako tá teplička, alebo to zrnko piesku, v tej duchovnej stavbe, ktorou je cirkev. Teda aj počas týchto svätých misií chceme si uvedomiť, že áno, ja som ten prvý, ktorý potrebujem sa opäť stretnúť s Bohom. Potrebujem, aby sa On dotkol môjho života. Aby urobil taký zázrak, ako sme to počuli aj v tom dnešnom evanjeliu, kde bol slepec, ktorý žobral. Nevieme, či bol slepý od narodenia, alebo oslepol. Ale opäť to je taký obraz aj pre nás. Že aj ja môžem byť zaslepený hriechom, alebo bohatstvom, alebo inými vecami. Ten môj život slobodného Božieho dieťaťa som mohol vymeniť za to, že niekde tak iba posedávam žobrem, ako by tak žobroním o ten záujem druhých. A pritom Pán Boh mi všetko chce dávať v plnosti. A preto potrebujem, vidíte, aj v tom evanjeliu tak bolo jasne povedané, že prechádzal zástup, a tento slepec sa pýta druhých, čo sa deje. Tak počas týchto dní, vy by ste mali byť tí, ktorí prechádzate ulicami tohoto mesta a možno tak rozprávate. Ježiš ide tady auto. Teraz sa tu u nás deje niečo mimoriadne. Prežívame čas milosti. Niečo, čo tu v tejto farnosti ešte asi nebolo, že? Lebo je to farnosť nová. To niečo také originálne.
čo sa má dotknúť vášho života. A Ježiš sa chce pristaviť pri každom jednom z vás a chce vám povedať do tej slepoty, do tej biedy, do tých ťažkostí. Pozri sa, tvoja viera ťa pozdraví. Môžeš začať od slova, s mojou milosťou, s mojim odpustením. Môžeš sa znova na svet, na ľudí, na situácii okolo seba pozerať s takým očisteným pohľadom, ktorý vidí Boha. Pán Ježiš to hovorí jasne, blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Nie až potom po smrti, ale už teraz, keď mám Ježiša vo svojom srdci, tak sa vlastne jeho pohľadom pozerám na všetkých a tak ich aj prijímam, tak sa k ním správam. Teda každý potrebujeme toto stretnutie s Ježišom, potrebujeme toto uzdravenie, ten nový zrak, tú novú silu, novú odvahu. Aby sme aj my boli pre druhých takou živou reklamou, aby sme im pripomenuli to, na čo možno zabudli, alebo čo si myslia, že už im netreba. Tí farníci mŕtvej farnosti pocítili túžbu niečo so sebou urobiť. A čo ja? Cítim teraz takú túžbu, že mohol by som urobiť troška viac. Mohol by som sa možno viacej modliť za tých, ktorí sú ďaleko. Možno obetovať niečo z toho svojho utrpenia, choroby, staroby. Práve za tých, ktorí sú plní života, ale o svoju vieru, o svoju dušu nebojú. Možno môžem urobiť viac a pridať ruku k dielu. Aj v tých službách, tu v kostole, či čítať, alebo pomôcť. Niečo vyzdobiť, alebo upratať, alebo zaspievať, alebo zapojiť sa do toho, aby naozaj sme mohli povedať v tejto farnosti, že sme farnosťou živou, do ktorej radi chodíme, kde sa tešíme, kde cítiť, že sa máme navzájom radi. Teda potrebujeme, aby Ježiš aj počas týchto dní nám pomohol obrátiť sa opäť k nemu. Zanechať tie svoje istoty, tých svojich bôžikov, to, čo nás možno tak v živote oslepilo alebo zabrzdilo. A potrebujeme, aby sme sa obrátili opäť k nemu. Aby sme prišli k tomu prameňu čistej vody, ktorá sa neminie, ktorá je tu pre všetkých. Môžeme z nej čerpať, koľko chceme a naozaj jej bude vždy dosť. Potrebujeme, aby Ježiš aj počas týchto dní práve po sviatosti zmierenia vyplnil ten obraz, o ktorom hovorí prorok Ezechiel, že on chce odstrániť z nášho tela srdce kamenné a chce vydať srdce z mesa. Nikto nenosíme kamen o svojej hrudi. Ale opäť je to obraz, že môže byť taký bezcitný, taký zatvrdlivý, taký možno ohradený voči druhým ľuďom. Že už mi je jedno, čo sa deje, čo prežívajú. Že už je iba sám pre seba. A potrebujem, aby sa ma Ježiš dotkol, aby to moje srdce opäť začalo správne fungovať. Aby do môjho vnútra, do môjho života vložil nového ducha. Teda, snažme sa využiť tento čas milosti, čas svätých misií. Koľko ste nám čakali? Teraz je tu. Treba ho využiť. A pomôcť aj druhým, aby tento čas poznali. Aby o nich neplatilo to, čo hovorí Pán Ježiš, že nepoznali čas svojho navštívenia. Potrebujeme naozaj aj tento čas svätých misií prežiť s tou túžbou po obrátení srdca, ale aj pokáni, teda takej vynáhrade za to, čo som možno žil ďaleko od Pána Boha, alebo kde som možno nešiel tak naplno, aby som aj týmto možno zmazal tie nesprávne veci v mojom živote a s takou silou a istotou
išiel s Božou pomocou ďalej. Bratia a sestry, Ježiš neprišiel, aby hasnúci knotík zahasil, alebo aby tú lámajúcu sa palicu dolomil, ale prišiel, aby človeka posilnil v tom, čo prežíva na tej jeho osobnej životnej ceste k Bohu. Aj teraz počas týchto dní sa za vás veľa ľudí modlí, prosí, aby sa vás dotkla tá Božia milosť. To sú zázraky, ktoré robí Pán Boh. To nie je o tej šikovnosti, výrečnosti, alebo nejakej sympatii voči misionárom, ale je to naozaj dotyk Boha, ktorý počas týchto dní má pre vás teda pripravené. Modlia sa za vás sestričky, Vincentky na celom Slovensku. Častokrát už pripútané na úložku, nevládzu sa postarať o seba, ale ešte vládzu sa modliť. Obetuje to za vás, lebo tu sme teraz na misiách. Modlia sa za vás tým, ktorých sme boli naposledy na misiách. Modlia sa za vás na mieste zjavenia v kaponke, na Rivebach v Paríži. Predkladajú vaše životy, vaše trápenia. Naozaj, Pane Márii, aby ich ona odovzdala svojmu synovi. Tak teda prosme, aby sme využili tento čas, aby sme dovolili Bohu vstúpiť do tej reality a pomôcť nám s tým všetkým. Aby aj o nás Ježiš mohol povedať, chod s novou silou, vykroč, lebo tvoja viera vo mňa, moje odpustenie ťa uzdravila. A aby sme naozaj s takou rozhodnosťou potom išli za ním, veľmi Boha a keď to druhí budú vidieť, aby sa na to mohli aj povzbudiť a pripomenúť si to, čo Pán Boh urobil v mojom živote. Amen. Čo sa týka zajtrajšieho programu,
Ráno o 8.00 to bude Svetá Omša s misijnou kázňou na tému viera a potom o 17.00 Svetá Omša s misijnou kázňou na tému smrť a súd. Po Svetej Omši tej večernej bude pobožnosť za zosnulých, tak vás poprosím, aby ste si priniesli nejaké sviečky alebo kánčeky, aby sme ich mohli potom nechať a pri tom kríži tam vonku nepôjdeme až ďaleko na cintorín, ale niečo teda, aby to tak pripomenulo aj tú našu modlitbu za našich drahých zosnulých. Zajtra o 16.00 už bude možnosť pristúpiť aj k Svetej spovedi. Tá možnosť bude každý deň potom v stredu o 4.00, dokonca aj do poludnia, takže myslím, že všetci budete mať dosť priestoru, ktorý sa budete chcieť vyspovedať alebo porozprávať, alebo tak nejako povzbudiť na tej vašej ceste viery. Potom v piatok bude možnosť Svetej spovede aj v sobotu, aj po maďarsky, ktorý budete sa radšej chcieť vyspovedať po maďarsky, tak v piatok od 17.00 a v sobotu po Svetej omši, ktorá bude o 14.00. Blížime sa k nedeli Krista Kráľa, budeme ju tu oslavovať v závere misií ako odpust. Tak nám prajem, aby naozaj počas týchto dní sme sa tak priblížili k Ježišovi, lebo on chce byť kráľom srdca každého jedného z nás. Aby sme teda aj tú nedeľu neoslavovali iba ako sviatok tohoto kostola, ale aby to bol taký môj osobný sviatok, ako toho živého, čo tvorí túto farnosť, ako toho, kto počas týchto dní pri Ježišovi načerpal posilu do tých svojich ťažkých vecí, odostal Ježišovi a prijal jeho takú silu, odpustenie, požehnanie a milosti. Na záver príjmite Božie požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.